Dobrý večer. Dobrý večer, milí televízni diváci. Vítam vás pri sledovaní našej pravidelnej televíznej relácie Varím, varíš, varíme. Čo by sme to boli za ľudia, priatelia, keby sme si aspoň raz za čas a hlavne na Silvestra poriadne, ale naozaj poriadne nezajedli. Ale jedlo ako také musí mať istú úroveň, istú noblesu. A práve preto som si dnes večer do nášho silvestrovského štúdia pozval kamaráta, fajnšmekra, gurmána v jednej osobe, ktorého všetci veľmi dobre poznáte. Ahoj, Štefán. Dobrý večer, ahoj. Ahoj, vítaj. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím ťa, prezraď našim netrpezlivým divákom, čo si si pre nás pripravil. Áno, dobrý večer. Takže keď sme spolu dopredu telefonicky hovorili, dohodli sme sa, že by dnes večer malo ísť o jedlo, ktoré má naozaj takú spoločenskú úroveň noblesu, takú delikatesu. A tak som si dovolil priniesť a tu pred vašimi zrakmi pripraviť jednu naozajstnú noblesnú lahôdku, špecialitku, a to je bažant na víne. Áno, to je skvelý recept, pretože keby nám to náhodou nevyšlo, tak bažant je na víne. A však sranda musí byť, aj keď varíme. Tak sranda iste. No, čo teda, vážení diváci, na prípravu tejto noblesnej gurmanskej špecialitky potrebujeme? Nebudem vás dlho napínať, sú to dve veci. Keďže ide o bažanta na víne, samozrejme, v prvom rade potrebujeme samotného bažanta. Áno, ja to je on. Ukážem na ano. Kameru. Ano, a druhou vecou, logicky, bažant na víne, potrebujeme samotné vínko. Takže s bažantom sa už poznáme. A čo vínko? Ale tak neviem, či sa hodí, aby sme to nejak pred kamerami popíjali. Ale tak je Silvester, a takú chuťovku musíme, no, aby sme vedeli, či je sladšie, kyslejšie. Aby si nepovedal, že som nejaký suchár, tak dajme tak len takú chuťovečku, aby sme vedeli, na čom varíme, ale naozaj len tak symbolicky, aby sme to nebodaj neprehnali, pretože potom by sa nám naše dielo nemuselo vydariť. Takže vlastne na toho bažanta, aby sa nám vydaril, na zdravíčko, ale pozor, naozaj vyslovene len symbolicky. Výborné. To bude bažant jak svíňa. No, tak, neviem, či je presné prirovnanie. Bažant je bažant, svíňa je zasa väčšinou svíňa. Špeciálnu chuť ale tomu bažantovi dodávame práve tým vínkom. Ktorým? No počkaj, tak ja som to už tak nadávkoval, že budeme liať na toho bažanta. Ale veď máme dosť, tak ho nebudeme v tej panvici učiť plávať. No, dobre, aby si nepovedal, že som nejaký suchár konzervatívny, je Silvestre, dajme výnimku, dajme do druhej nohy, ale naozaj len tak symbolicky, samozrejme, aby sme to nebodaj neprehnali na zdravíčko, ale naozaj pozor, symbolicky. No, ale vráťme sa k nášmu bažantovi, ktorý si priam pýta zálievku, aby nám nebodaj na tej panvici neuschol. Takže dôležitý moment, najmä pre gazdinky. Na bažanta po krátkej chvíľke, 3-5 minút, začíname liať vínko. Tak. Dosť, myslím, že mu stačí. No tak neviem, ešte som tuším ani nestiel, ale takto, máš svojím spôsobom pravdu, pretože, vážení televízni diváci, celé tajomstvo tohto jedla spočíva hlavne v tej zálievke, v tom zóse, ktorý nám vlastne vzniká pod tým variacím sa bažantom. No tak, ja neviem, kým nám vznikne, že by sme si ešte... Ale dajme si, ale naozaj len tak symbolicky. Na tú zálievku vlastne, na tú zálievku, aby sa nám aj tá zálievka vydarila. Na zdravíčko, ale a fakt pozor, symbolicky. No, ale my sa tu zhovaráme, popijame, žartujeme a bažant nám stojí. Podliatého bažanta teraz dáme do rúry. Áno, dáme ho do rúry, aby nezavadzal. Ale ty peťarisko jeden. Ďalšia zálievka. Áno, vážni televízni diváci, medzi tým nám bažant zmizol a my sa už môžeme nerušene venovať príprave toho podstatného, znamená príprave zálievky. Aby sa nám aj tá zálievka vydarila, aby všetky tie esencie mala syna. Na tú zálievku, ale pozor, naozaj fakt len symbolicky. Prepáč, som ťa trošku obľal. Nie ide o to. Môžeme rôzne zálievky pripravovať. Napríklad
Velice dobrá zálevka je zálevka Logdry. Logdry. Počkaj, ja to poviem, už sa ti plesie jazyk. Logdry je takzvaný dlhý drink, ja? Čo sa takto zoberie do ruky fľaša, a dlho, long, sa pije. Predvediem, dovolíš? Nie, no, vážne, televízny. A tak nemusí byť až taký long, aby si všetko ako nevylongal, ale keby sa nám náhodou vážený televízne oddelenie keby stalo, že sa nám zálevka minie, nevadí, môžeme iné zálevky pripravovať, napríklad velice dobrá zálevka. Zálevka je zálevka boule. To je recept. Čo? Recept, diktovať recept. Nefungujem. Nevadí, ja to poviem za teba, aby si nikto nič nevšimol. Lebo na mne to není vidno, ja strašne veľa znesem. Váženie, televízne, teraz si píšte, čo všetko priprave tejto skvelej noblesnej lahodky potrebujeme 2 litre vína. Platím. Počkaj. Platím, nechaj, to je na mňa. Tu sme neni v krčme. Tu sme ešte televízore. No ja dodiktujem recept a potom pôjdeme si dať pán. No, potrebujeme 2 litre vína. Toto je čo? No tak môže byť aj bažan, najhoršom. Ale keby nebol, nič sa nedeje. Potrebujeme boule, hovacky veľa boule, hektolitre boule potrebujeme. Potrebujeme jeden pomaranč sa zalúbil. Tak, chlapci, ale ešte na záver pesnička, samozrejme. Ale vyloženie symbolicky. Symbolicky, tak. Každé ráno vidím letieť nad oblakmi Jumbo. Musím si dať preto rande s tekilou a sambo. Po tekile mám svaly veľké ako Rambo. Keď som celkom stekilovaný, Kapuku v bare majú vrtuľu aj s lampou. Poď do hole, papi! Moci odpalujú mambo. To je tanec pre mňa a tak neodídem s hambo. Silou, rytmou zmietaný. Tekila je plný stôl, pozor, je to alkohol. Tekila je alkohol, čo s mužou robí Rambo. Iba ja som od tekily skrúcaný. Hugo Boss a Caracas, končí tako ananás. Juanite dávam zjesť, sladký bananás. Muchachita a unášam a bohy. V tomto stave pre lambádu mávam silné bohy. Bongo nahlas bongu, jedno mnenie nesú nohy. Už som celkom stekilovaný. Do rána som povymetal všetky kúty rohy. Od tekily vraj nevládzem, konštatujú mnohy. Zdravý som sa, už neočkal konca tejto slohy. Taký som bol strieskaný. Tekila je alkohol, alkohol premohol. Tekila je alkohol, čo z muža spraví dogu. Pri pohľade do zrkadla vidím iné logu. Hugo Boss a Caracas.
Števo Skrúcaný a Miro Noga.